Wat doe je? Zie je wat? Zie je hoe? Ja! Hey, ba, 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 ale. A stačilo. Vyjebaný Clark Kent v ženskom tele. Chcete vidieť? Chcete vidieť, ale fú. Hua! Ale bolo to potrebné. Mám sa ísť ako preč. Je satana. Erkurna era sendoro era denar kep satana. Oh. Pani! Ha! Ah! Ty kokot! Čo ti je? Mám piči. Fuj. Vyber seba, kokot na kamera. Ammo da la hurtu! Zomrel som. Mohol by som si pristaviť nejaké auto, napríklad jeho. Chudák! Čo ti jebe? Normálne ako jebá električka, chlapci. Skúšal restore CBD a ten kokot dal na miesto toto CBDčka, dal LSD. A to totálne ma to odpalilo, ma to pokrutilo. Videl som proste pičoviny. A mi povedal, že to tak má byť. Stane sa. Horíš. Watch out. Mana kurie sartru. Kirisna. Čus. Máš bombu, Dominik. Áno, to je rišie, sorry. Stop it. Pušuje mid. To je to. To není možné táto hra. Zabiť ťa, kokoti. A čoľky sú šiesti? Pušujú. Pozor. Vybavíme. Toč. Why you rotate? Because you don't hold sight, that's why. Ale, drž That's good, mute, hey, hold. Just shut the fuck up, man. Come here, man. Bomb bay. Ja som... Proste mám spolužiačku z vysokej školy, ja som jej gratuloval, som jej písal na krásne sviatky a tak ďalej. Sedeli s manželom už teraz pri telke a mi poslala hlasovku. Počkaj. Zipu! Toto mi poslali proste. Takže ti hovorím, že dnes sa, jakéby Košice sú menšia dedina, jak nejaká reálna dedina. What a? A ma narachnir, ty si... Šišia, ty do piči. Zmenši si hlavu.